Dobrý deň, milí priatelia, ľudia, občania. Dnes chcem vám povedať, že sme krajina, kde sa nič nestalo. Nič sa nestalo. Gorila sa nestala, poľovnícka chata sa nestala, spolupráca Bedera s Kočnerom sa nestala, ani komunikácia Kočnera s prokurátormi, sudcami, policajtami, funkcionármi sa nestala. Vlastne ani vražda Janka a Martinky, Jána Kuciaka a Martinky Kušnierovej sa nestala. Stalo sa len jedno. Vrátil sa nám mafiánsky štát späť. Ináč sa tu vôbec, ale vôbec nič nestalo. A viete čo? Zabudnite. Úplne zabudnite, lebo tu sa nič nestalo. Nič sa nestalo, čo sa týka atentátu. Asi to som prehnala. No už čo? Informácie dostávame len od pána Kaliňáka, odborníci, vyšetrovatelia o tomto nám nehovoria. Vlastne stal sa tento čin, ak nemáme informácie podľa zákona o informáciách 211. Veď je to verejný činiteľ, ktorý v podstate ako predseda vlády má veľkú zodpovednosť. Ani tu nemá. Zabudla som. Prepáčte, že som si dovolila povedať, že má nejakú zodpovednosť. A vlastne majú zodpovednosť politici? A za čo majú zodpovednosť politici? Majetkové preukazovanie? Alebo trestnoprávnu zodpovednosť? Hmotnú zodpovednosť za náš rozpočet? Našich daňovníkov, poplatníkov? Nie, to tu netreba. Zabudnite, to nič sa z toho nestalo. Takže pekný večer. Je mi veľmi smutno z toho.